Zdravie sa začína na bunkovej úrovni. Mnohí ľudia pociťujú zmeny vo svojom tele. Väčšia únava, menej energie, pomalšia regenerácia. Dôležitý dôvod sa nachádza na bunkovej úrovni. Naše bunky sú každý deň vystavené záťaži, stresu, vplyvom životného prostredia, oxidačnému tlaku. Telo má vlastný ochranný systém. Ústrednú úlohu v ňom zohráva glutatión. Pôsobí v každej jednotlivej bunke. Podporuje ochranu buniek a normálne funkcie imunitného systému. Glutatión nemožno jednoducho užívať ako hotovú látku. Telo si ho musí vytvárať samo. Táto schopnosť sa časom znižuje, najmä pri strese alebo chronickej záťaži. Tu nastupuje iný prístup. Immunokal nedodáva hotovú látku. Poskytuje špeciálne proteínové stavebné prvky. Tieto stavebné prvky môžu podporiť vlastnú tvorbu glutatiónu v tele. Tento prístup je vedecky skúmaný. Je založený na prirodzenom metabolizme, nie na liekoch, ale na výžive. Dôležité je realistické zaradenie. Immunokal nie je liek. Nenahrádza lekársku terapiu. Je určený pre ľudí, ktorí chcú porozumieť zdraviu buniek. Okrem používania produktu existuje aj ďalšia možnosť. Hľadáme ľudí, ktorí sa zaujímajú o zdravie a chcú ostatných vecne informovať. Ak vás táto možnosť zárobku zaujíma, prosím, ozvite sa prostredníctvom e-mailovej adresy uvedenej v popise videa. Volám sa Alexander Gál. Sám používam Immunokal a rozhodol som sa svoje skúsenosti odovzdávať aj formou poradenstva. Ďalšie informácie o produkte nájdete tiež prostredníctvom odkazu v popise a v prvom komentári.